Nazdarek, zdarek, lidičky, vítam vás u nového videa. Tak ideme natáčať Goat Simulator, môžeme ísť na to. To nenávidím, tento loading, ja toto najrýchlejšie mačkám, čo viem. Potom do komentárov mi napíšte, aká postava by som mal byť na budúce. Teraz som žralok a na budúce môžem byť kľudne napríklad aj, neviem, koza, normálne, potom prasa, potom môžem byť ešte aj toto všetko, môžem byť. Toto žirafa, môžem byť aj. Toto ešte nemám odomknuté, ja by som veľmi toto chcel. Ale ja mám tohto. Dám si tu toto. Čo si mám dať? Toto? Tak môžeme ísť. Idem ho skúsiť streliť. Hej, čo robíte? Dobre, ako chcete. Jeden. Druhý. Dole. Toto nie je dobre, potrebujem niečo. To je. Taktok. Ako funguje? Aj vetrač. To nechcem. Čo robí? Ja, to je iba na takú okrasu. Krídla. Idem skúsiť skočiť. Odtiaľ to napríklad. Tak pôjdem. Uí! Žiadno to nefunguje. Čo by som si mal kúpiť? Mám toľko to veľa. Ja sa páči toto. Ja som nie normálny. Nemá. No tak si to nechám, aj to je pekné. Počkajte, toto si dá. Bože môj, ja som takýla aj tak. Tak môžem zostať, nie? To je pekné. Teraz len si nejaké auto nájsť. Toto som sa dozvedel, že bývajú policajti, takže. Bium! Dvojšot. Počkaj, idem tady. Jak to sa. Jojoj. Bože. To bolí. Nevadí. Opa! Idem. Ja musím teraz niečo robiť. Aký grind. Bože, to je dobrý grind. Ty brďo, auto, pomoc. Rýchlo. Ty uhni. No, teraz ja som tu. Bože, je to auto pomalé, prečo som si dodávku chcel. Ale mám tu ešte toto nitro. Toto nitro tu ešte mám. Bože môj, čo ja robím? Joj, nie.
Idem aj tak, mne to nevadí. Idem. Pozor. Bože, z jednej strany na druhú stranu, to je hrozné. Stop! To čo bolo? Kámo, ja som elektrický. Má to auto, dovidenia, autičko. Asi neprejdeš. Oj, gej, čo robí? Čo robíš? Ty si to mal zraziť? No karma si ťa našla. Uí. No tak ideme ešte viac. A? Čauko. Ideme. Piu. To je tak ťažké zrazu. David, čo urobíš ty? Ďal to sa nechodí. Ty! Akože halo, ty si to mal zraziť. No, teraz som zaseknutý. Cez žiadne prázdniny natočím s mojim kamarátom video o futbale. Takže môžete sa na to tešiť. Možno, neviem či úplne, ale asi áno. Ale podľa mňa asi nie, ale pokúsim sa to spraviť. Jak som sa zlákol, počkajte chvíľu. No ja to ešte aj k tomu stihnem. To sa nedá zničiť. Opa, poď sem. Tam sa nedá dostať. Ty čo odchádzaš? Čo tu máš? Ty máš tam... Musí ma fotiť. Čo robíš? Nebudem trochu... Som to tak vedel. Na čo to vôbec robím? Podám žraločík. Už som tu na... Väčší rozbeh. Žraločík. Žraločík. Uí! Žraločík! Frajer. Hop. Nie. Ó! Hopa! Prečo to nerobí sarto? Bože môj, ty si taký lajdak. No! Ale nezgajdaj sa! Prepačte, sa tak hučím, ale proste ja pri hrách mám nervy. Uí! Bože, to je taký No radšej, aby sme si uklonili, ideme sa poveterať. Tam sa chcem dneska dostať. Tam je môj cieľ, tam hore. Sa dostať. Tam. A možno aj tu sa bude ťažké. Ale tuto chce ísť. Tak pozor, ide veľký rozbeh. Pozrite sa, bude rýchlosť turbo. Vidíte, to je turbo. Vidíte, to turbo rýchlo. Ideme, hopa, čip, hopa. Ideme. A teraz tu sa len nejak dostate. Tu. Dá sa to vôbec?
to je, tam sa asi dnes nedostanem, ale ak... To je jaké dobré. A dá sa to aj ovládať? No ja už to ovládam, ale že dole, hore, dole, dole. Čo by som si teraz mal vo šrope kúpiť? Niečo drahé. To asi nie, toto. Nejaké topánky. To niečo. Ja chcem kúžel na hlave. Áno, kúžel na hlave. Ja mám kúžel na hlave. Haha. Bože, ja som dobrý. Bože, boj, vylez. Uí. Idem grind. Vážne? No nevadí. Idem grind. Uí. Tak čo idem teraz? Sa pýtate. Jak ste videli asi Silvesterové video. Takže presne viete, čo ide urobiť. Kto videl Silvesterové video? Pozrite sa. Nepripomína vám to niečo? Lebo mňa áno. Idem sa usmažiť. To si asi nečakali, čo? Mne to veľmi pripomína. Naozaj ste si mysleli, že idem sa... Hop. Tak kam som dopadol? Čo som objavila, koloka? Jej, yes. Bracho, mám ťa. Mám ťa. Pomoc. Aha, to je jak ľahké, to javne. Čo sa ma bojíte? Ja som iba vášho kráľa. Však bojujte, nie? No, oni nevedia bojovať. Tak. Na dneska by to bolo všetko. Jak sa vám video páčilo, tak dajte like, odber zvoneček a zatím nazdar.